taká malá vsúka. Snažím sa používať, teda kupovať originál komponenty. Samozrejme sú o dosť drahšie ako, dalo by sa povedať, druhovýroba alebo diely z aftermarketu, alebo lepšie povedané z bežných skladov. A samozrejme tieto diely sa dajú kúpiť ako napríklad čiste iba manfilter, hej, alebo neviem, či by sa dali kúpiť takéto špeciálne diely, ale sú to, dalo by sa povedať, také diely, ktoré sa dajú nahradiť niečím iným alebo inými hadičkami, avšak ja sa snažím zachovať tú originalitu toho vozidla, čo prispieva, myslím si, že aj k tej hodnote. Čiže môžeš kúpiť drahšie, nemusíš kúpiť drahšie, máš voľbu. No option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.